Nedávno sa v Žiari nad Hronom uskutočnilo vyhlásenie výsledkov ankety o školu roka. Jej vyhlasovateľmi boli Ministerstvo školstva a Slovenská asociácia športu na školách. Kritériom boli výsledky na celoštátnych športových súťažiach základných škôl. Do úvahy sa bral minulý školský rok. V kategórii základných škôl nad 300 žiakov uspel zástupca Michaloviec. Prvenstvo totiž získala 6. základná škola. Šestka dosiahla tento úspech aj vďaka svojim hádzanárkam. Na majstrovstvách Slovenska obhájili prvé miesto z Vlaňajška. Bolo to veľmi pekný turnaj, veľmi vynikajúce zorganizovaný na úrovni a tie dievčatá len potvrdili to, že v spolupráci s Juventou Michalovce vlastne patríme medzi špičku na Slovensku, čo sa týka hádzanej dievčat. Darilo sa aj futbalistom. Mladší žiaci vyhrali najmasovejšiu súťaž vo svojej kategórii. Zlaté medaily získali na školskom pohári. Kolektív vedie tréner Juraj Čižmár. Najviac však dali o sebe vedieť starší žiaci. Tí na celoštátnych súťažiach obsadili dve prvé miesta. V jednom prípade boli bronzoví. Všetko sa proste tak okolnosti sa dali dohromady, že výborní chlapci, výborné vedenie, vďaka podmienkam, ktoré nám vytvára, a myslím, že to bolo proste vyvrcholenie našich všetkých snahy, ktorú sme doteraz vynaložili a dúfajme, že sa nám to podarí ešte aj v budúcnosti. Ja som veľmi hrdá, že som riaditeľkou takejto školy a som veľmi hrdá, že moji kolegovia sú takí vynikajúci učitelia, akí sú. Tento úspech je vlastne výsledok našej práce a utvrdzuje nás v tom, že sme si vybrali ten správny smer a to zamerenie našej školy, že je také, aké má byť. Šestka si teda nastavila latku dosť vysoko. Je to veľký záväzok pre nás všetkých. Potvrdiť úspešné pozície, obhájiť a ukázať, že skutočne tá šestka je najlepšou školou na Slovensku.